Na Steame. No. Môžete vydať! Tomu ver! Budem testovať. Ak mi dovolíš, budem testovať. Ja s radosťou budem testovať. Teda za to nechci taký 100 eur, hej. Dobre. Skúšam aj ja na pol stream. Takú pohoďku dám toto. Potom o 20:30 pôjdem na vyčúkať. Ja, lebo ja som hladná, ja sa musím potom nájsť, lebo ja to tu umriem, ja budem agresívna. Normálne. Monika. Monika. No! Že daj si stickers. Ale prestaň. No ty nám 5 eur hodina. Či dám taký 5 eur hodina? Čo sa to chpýtate? Povedz mi tu takto na rovinu, do oču mi to povedz. Ty, ak mi povieš, že taký 6 eur, tak ťa si zabijem. To si môžete vy potom testovať. Gel, prídem a už prídem, ale na dlho. Ja ostanem zdarma jednu kópiu. Možno vám to vypropagujem. Čo vy viete? Jaj. No nič, sme radi, že sme načo vytvorili. Jaj, tak! Dobre, tak testujeme, dobre. Tak asi mi nevieš poslať, ono, ak sa to bude volať, alebo dačo. Pošli mi do Discord, potom to pacnem sem. No ja budem to hrať proste, budem to testovať. Budete mať free only, free promo. Aj chalana môžem poslať. Spôl bude sranda, také bugy vám tam aspoň vychytám. Také bugy, ktoré neexistujú, tam budú normálne. Som zvedavá riadne. No to je môj simulátor, čo som robila, no to bola, proste to bolo hrozné. Aj som vyšla, že som sa prepadla pod mapu. Ale tak no. Sám človek robí, je to o ničom, no. To je. Aftalis. Dobre, mám svoju feministickú postavu. As always. Pekne. Co to auto mám? On žuté. Daj si čajík. Si pentiš potom robiť čajík. Nice, môže byť. Prečo to má zelené podsvietenie? Prosím? To nemyslíš vážne? Dúfam, že ste to vyriešili. Či ste to museli zaplatiť? Svine. 100 eur za vydanie proste, WTF. Keby proste... Ale Bofiaž robil oné s chaľošmi hru. Až no. Na Steame chceli od nich 100 eur za vydanie ano. Proste. Áno. To ja možno bude mať nejaké luxusnejšie auto do 130. Nie. Nemáte? Čo či nemáme? Auta, ktorý úplne nespotrebujú. Alebo niečo takéto, ako je tento Mercedes. Ja sa píše, pýta tam, ako bože. Ako hovorím, cena by nebola problém, len... A čo sa nedýfne? To asi nedá. 89 eur, aha. Tak je to lepšie, to je 11 eur menej. Ak ste sa rozložili, ak ste boli... Neviem, koľko ste to robili, koľko ste to vlastne robili. Ak ste boli takí piati. No, som ja človeka, by to bolo dosť, no. Doplatiť im tam. Ešte k tomu zárobok, to som už po prekročení z toho. Toto mi pripomína náš krásny Twitch, by the way. Ak proste nedostaneš proste, že akože na balans, hej, to, že 100 oných, 100 eur, tak ti nedajú nič. Je to tiež sranda celkom. Akože rozmýšľala som, že hru prekopíme a dáme to na Google Play. Akože, tam by ste to mali super, tam je to free, no. Tam je to super. No vidíte, podľa mňa.
Za to nič nedáte. A ja. Čo ty robíš? Klávesnicu ti počuť, ako o tom nevieš. Dík. Nie, za čo. Aj do budúca. Monika, už by si mala ísť jesť. Že mala by si sa fakt učiť najesť. To ako samo tiež, to keď je hladný, tak to ako, že agresívny človek. Dobre, neviem, či niekto pozerá stream. Nie. Nie. Don't care! Tak ja si pozriem. Ale čo mi tu ukázal taký pekný mergel. Taký pekný mergel mi ukázal a... Ty si veľmi rád. Čo je, to mi free. Piči, som najebal za to, čo mám povieť. Lebo mi sa z toho, že normálne apky možno hrie to inak, ale na apky neviem, či si to nenadol free. Máš to už zmenili. Prečo si dáš na sluchátka, prosím ťa? Dobre. Všetko potom počujem od teba. On to má na repráku zase. Má sluchátka, dá to na reprák proste. Tak mi povedz, kde to má hlavu a petu? Hlavu to asi nemá, keďže si nedal sluchátka. A petu to neviem, či má. Proste. No lebo čo viem, tak na apky to bolo free. Aspoň čo som asi minulý rok pozerala, možno sa to zmenilo, ja neviem. Áno, na Sony, bože nie App Store, ale na Google Play vieš najebať čokoľvek. Reálne. Ale že vraj čítal, že tak to za 5 eur, ale podľa mňa sa to zmenilo, podľa mňa to už je free. Lebo čo viem, tak to bolo free. Na hry neviem, ako to je, ale na apky mám pocit, že to je free. Na hry neviem. A myslím, že by to mohlo byť čiže zadarmo. Prvýkrát, čo som dokurbil hold. A minimálne, no, neviem. Potom mi pošlite info. 27, kedy asi vychádza, 27. Ukáž to. Ukáž mi to, niekto mi volal. Pred hodinou. Neznáme číslo. Zavolám späť, no čo? Na taký random stránke. Neviem, počkaj, môžem pozrieť. Play. A kde mi najebal on to? Jebe vám. Aha. Aha, no, je to takto, Wolfiaš. Je to zadarmo, ale musíš jednorázovo zaplatiť $25, aby si si mohol kreatnúť developer's account. Čiže jednorázovo tam potom platíš a všetko ostatné, napríklad, že si spravíte nejaké štúdio, hej, tam si vytvoríte taký account, za to zaplatíte, aby ste mali ako keby, že si developeri, to si proste zaplatíte $25 a potom máte už free, čo budete vydávať. Len to vám proste otvorí ten account, za to sa proste platí. Poplatok. Teraz som to našla, okej. Okay. Lebo viem, že to bolo free, ale nevedela som, že ako toto. Takže jednorazovo $25, čo je fajn. Aj vtedy to na úložka. No to bolo aj na Steam. I aj dobre, lebo ja som sa zlákala, že to za každým sa má platiť, okej. Okay. To z pohode. A čo som chcela pozrieť? Nahôž to, kde je samý vírus, keď na to stiahneš. Išto tam máte taký malver, že? Trojského konia. Trojský vírus. To uver, ako učiteľ razmurgašky proste. To máš. Bože. To je úžasné. Ja som dačo chcela pozrieť. A ja som zabudla, že čo. Ja som to celku zabudla, že čo? Nikomu nič a jednomu kamošovi, že malware. To over.
Aj no, exkluzívne, že by som stia stihala, zrazu by mi celý počítač zmizol, normálne, na furiku by niekto odnesol. Že robí nejaké joby, alebo niečo? Môžeme, potrebujem si zarobiť. Vieš čo, no, ja som zistila, že vraj, aby som si mal kúpiť opresor MK1, tak potrebujem urobiť nejaký ten oný, nejakú tú misiu z MOT-čka. A na tú misiu, aby sa mi odomkala, potrebujem 14-krát naplniť bunker. Už som tam akože zaniesla sama a potom som ešte dokúpila akože oné srandy. Čiže tak, ale idem ešte čeknúť, čo to vlastne bolo treba spraviť. Asi by som nemal púšťať odbud z GTAčkového rádia. Dispute mobile, na YouTube si? No hej. No to vypni, ti dajú normálne, dajú ti claim. Twitch nie je taký, ale YouTube je strašné hovedo. A keď nejakú hudbu používáš, tak si ju dávaj do popisku, lebo ti hneď príde claim. Mne prišiel takto claim, keď som to tam potom chcel aj po streame. Normálne mi tam dali, že oni to proste budú tolerovať, proste, chápeš. Musíš hneď dať dopredu, že či ješ púšťať. Na YouTube. Skylining. Hej, čiže keď dačo, tak ste dopredu tam napríklad playlist, že názov alebo čo, a musí to byť free. Lebo ak to je dačo, že one, tak si vríti proste, lebo YouTube. Complete the work dispute, mobile operation, mission. A na to, že vraj potrebuje 14-krát naplniť bunker. Kedy viem, že mám 14, absolútne neviem. Proste ja neviem. No. Čo som chcela? Zavolala som si chcela oné. MOC. Čo či jebe? Čakaj, zavolám ťa. Aj mi to príjmeš. Ja? Hej. Ja? Daj mi chvíľu. Sused. Sused nemôže teraz. Miau. Čo tu chce tento? Papája. Nejaká papája tu je. Okej, let's see. Jo, tak to divne dimí. A sidí za tými čaucami. Sviem. A ešte takú čerešničku na torte som zabudol. S tým si berie 60%! No, to už je normálne to Twitch už iba je na druhom mieste normálne. Nice. Oni si neviem, či neberú polovicu, či jak Twitch. Všeobecne takto, keď niečo tu hodíš saba tak proste. Čo ti drbe? Tak s tým to teraz predbehol, no. Môže byť. Môže byť, podľa mňa. Proste, niekto si zrobí hru, normálne, ako ti môže brať 60%, keď to dáš za darmo proste, hej? Alebo keby dáš za euro, tak ti darujeme, že 40 centov. Strašné svinia. Ja vravím proste, dajte to aj na Google Play. Z toho budete mať také lovy, keď to bude veľa ľudí sťahovať, že ámeno. Dajme nejakú z MOC-čka, možno na nejakú misiu. Prijal si mi to by the way? Ešte nie. Robím auto. Jeba. Môžem?
ešte nie som u teba, Púži. Si? Hej. Teraz môžem? Môžem? A môžeš? Môžem. Čo dáme? Máme niekoho ochrániť, môže byť? Načo by som vraždil niekoho? No podľa mňa by to deti sťahovali, tomu ver, ale inak deti sú strašne proste zárobkovo činní v tomto. To je strašné, ale je to pravda proste. Ty dáš pekný obrázok, dáš bohovský názov na to a deti sú také, že oh my god, daj, to je jedno, že mám normálne iPhone 3 ešte, chápeš? Čo ti drbe, normálne daj to sem. Mamka povedala nie, ale ja si to sťahujem proste. Dáme hard, aby to bolo viacej za to. Dáme viacej z toho inovi, hej. A prosím ťa. Za 3 evry. Ale zadarmo. Zadarmo, vieš, akurát to zarobíš, keď to budeme aj free. Ale normálne dáš tam také obrázky z tej hry, že normálne... To musí byť proste... Budete multimilionári. To musí byť normálne, že vyhonené. Vyhonená tá. No ver, že zadarmo a nadrbať z reklamy, bože, yes. To čo tu je do piči všetko? Dobre, ber si auto a ja im strieľať. Môžem strieľať, prosím? Čo, ja som toto v živote nerobil. Neviem, čo je toto za dielo, ale toto sa mi páči celkom. Ktoré zoberme vlastne? Áááá, zrba! Celkom fajn. Proky to nebal, že na vlečka proste, ako by to bolo celé auto proste. Tfu. Poviem strieľať z tohto. Ja viem strieľať. Ale ja ty? V spredku, neviem ako sa to. V spredku vieš nejako. Pravím. Hej. A keď bude offline chalan, tak bude mať po bokoch reklamy. Oh yes. To môžem. A čo najmenším x-kom, aby si to nemohol nikdy trafiť, aby ti každý klikal na tej reklamy. Hej! To mu ver, bože, to ja tak neznášam, to napríklad nejaká apka, to je jedno, proste normálna apka, že mi má niečo pomôcť a oni sú takí, že hádam, tam samé reklamy a žiadne x-ko. A ty si iba taký, že musíš čakať. Alebo keď klikneš na x-ko, tak to nejde, že proste to úplne, že ojeb, že to nemá žiaden, že on klik alebo takto, vieš, proste. Oh yes. To mu ver, ešte by som vám poklikala na tie reklamy, dajte na Google Play. Ja na to poklikám, budete mať peniaze. Môžem odpaliť? Pravíš? Moja misia, nie moja. Mám 3 hviezdičky. Prečo? To som strieľal raz. Jebo. Koho? No, všetkých! Že koho? Dobre, dobre, musíme strieľať, to je super, bože. Hoppa. Kam ide tento debil? Boží dokrivo postihnutý normálne. Čiže na vozíku, že musíme pačky v rukách a nemá na oné.
Pre boha, daj sa bokom, ja to nemôžem strieľať. A ja strieľam. Skvát sa púšťa pónom. Čo chceš? Domov choď. Za manželku si. Čo tu chodíš? Radala! No, tomuto vrtovníku sa musí on dostať. To bež ty kokot. Helikopter! Ešte žiješ? To. Ty. Ja? Hej. Haus. A to na hard. Jebu ho. Snažím sa ty vrtulníky dať preč. Ísť by ses ty... ty čvárka. Jau! Najlepšie tie hry, že otvor si ľud za reklamu, oh yes. No to tam môžete dať. To sú naše zároveň peniaze proste. Ale takú čo mi skipnúť, veš. A to, najlepšie tri. Keď máš na YouTube teraz, že aha, jedna z dvoch reklam, dá sa skipnúť. Ale dá sa skipnúť, ja mám napríklad 5 sekúnd reklama, veš. Beams. Neviem, strieľať teda, hej? Tak, by sme sa ich vyhli. Keď čím mám po nich strieľať, asi hej. Asi je to jedno. Asi hej. Normálne EU plan, ty kokos, prehru na Google Play. Normálne spravíte, že mesiac budete vymýšľať, ale máme tam aplikovať tieto one, a normálne potom, že... Guys, dali sme to, kde je moja pošt. Tu buď. Nebuď takýž. Krížom, krážom. Piči. Tak. Čo? Som mal zakrytý zarávať milióny. Live chat. Nice. Je, zarábať milióny, presne tak. Milióny, bilióny. A zrazu už zem sa ponazľa. Ideme pekne, ten bitrate. Čau. Akurát keď si nám 3... 3 kilobajtov, tak je to akurát. Takto keď začo, tak je to online. 13. Boví co, ale... Aspoň do XP prišlo. Dobre.
No čo, ideš jesť? Pôjdem, hej. Ja vás opustím, deti. Nehnevajte sa na mňa. Čo mi to poslal ten Maďar? Za kravinu zase, bože, to je... Nové logo. Dobre. Dobre, Wolfi, až. Tak mi pošli detaily. Idem rada na Discord. Potom to čeknem. 27, to som chcela pozrieť, kedy vlastne 27. Let's see, kde je kalendár, bože. Tu mám kalendár. No, to musím. Kalendár. 27 je kedy. Pondelok! To videla presne na stream. No, vy ste to vedeli. Vy ste to vedeli, guys. Dobre, mať to mať. Teším sa. Zapíšem si. Potom budem normálne... Zapíš si to za uši. A neboj sa. Verím, že nie. Verím, že to bude good. Dobre, GTAčka mi stačilo. Už hodinu je 20, streamujem ty koko skoro. Áno. Shake and progress chcem mať v piči. Now. Ešte si to takto. No, a ide sa tá legendárna hra. Najlepšie zo všetkých. Yes. Yes. Tak. No a ja si to pripíšem, že... Máte tam aj onaj? Už to tam je, akože zobrazené na Steame. Že akože si to viem proste pridať. To mohlo byť listo, by potom napísalo. Či? Keď tam nemáte. Či ako to vlastne máte. Chce to až potom zobrať 27. vlastne, či ak to je. Bo ja toto neviem. Toto ja neviem takéto srandy. Takýmto srandám nerozumiem. Ja to ešte sťahovať dvakrát ako kokot. Čo sťahovať? Lebo ja mám kúpenú normálne Zaklinač verziu, rozšírenú edíciu a ona má taký jemnočký problém. Ale choď do píče, že jeden divák. Zvedol si mi kar. Aha, oni mám posledný vlastne ten kalendár, že sa mi dalo skôr ako 27. OK. Takže až potom to ukáže. Ja ale kápeč, to nie každý vie prefilovať takéto hry. Aj no. Ale to potrebuje proste predýchať. No, pekne od základu. Až tak. A... Piči, čo idem? Ľahkú, strednú, ťažkú? Dobre, tak sa teším. Restart. Teším sa na to. Otestujem normálne už. Už som mi na to myslela, že ako štáty vlastne ste. Normálne sa teším. Som zvedavá. Ale poďme tebe dobre, Super. Dobre, v stredu budem na Iodob. Asi zahráme redetko, uvidím ako sa budem cítiť, na čo sa budem cítiť. Od Minecraftu pod trochu pokoj, lebo... Dobre, guys. Kto tu ešte ste? Tak majte pekný večer. Dúfam, že ste sa mali dobre. Ak si niekto nový, tak kliknite na follow, ja budem strašne rada, deti.
ochylnový update. Už vieš, že keď toto hovoríš, tak sa môžeš emutnúť. Je ty, ja som zavoždý, Nezvyk, dobre, nezvyk. Modré hory severne od Kedve. Rok 1270, 5 let po veľké válce. Zbožňujem tieto pičary jednostanky. Kok. Keď som tu len je, ale choď. A mám rado, že mi ide internet. Důležité je, že si naživu mezi svými přáteli. I když vypadáš, jako bys právě vylezl z hrobu. On tak nepriamo vylezl z hrobu, vzhledem na to, že zomrel v podstatě. Na to si nevzpomínám. Brzy se promluvíme. Blížíme se ke Kaer Morhen. Pýtaš mňa, či koho? Sme doma. No, přiveď Triss. Bore, Triss. Main jolka moja. Váš čas nadešel, zaklínači. Užívejte si života, dokud můžete. Všetkých prítomných. Len čo sa nemávať, prečo zle. Konec koncov robiť tomu. Ja vlastne teraz zostreamovala, išla na chavko. Co ta paráda? Pořád to opakuju. Popirujete, vždycky musí nasledovať paráda. Pokaždé. No, som tu. Streamuješ sa ešte, či už nie? Ja streamujem. Witcher jednotku, ak chceš, dojde na stream. A sa vás pýta, že ako sa máte. Pýta sa Jakub. Dobre. Ok, ja vás to Jakub. Čo? Teraz vysvedli, že aký Jakub. Z roboty. Aaaa, Kubo, čau! O nie, Jakub, tak. Nie, nemaj sa na mňa. Jak sa máš? Jak sa máš? Tak keď si sa ma pýtala na ten tempo, má termostat, vodomer, termostat. Ona sa ma pýtala, ako zapnem tempomat, nie? A ona mi zabila vodomer. A ja, aký vodomer, termostat. Ja som si nevidel spomenúť. Pozerám. Nice. Ha, vyšlo to. Tiebe, ale na to, že je to 2007 hra, tak to vyzeráš po piču. To som ja, ten toxic car. No akože dneska, ako si bol toxic v robote. Po
počkejte na ostatní. Aspoň je si osrávna. Proste keď si sa mamonťa pýtala, tak už nieko predstavala tak, takže to je s tebou. Hovorí ten pravý. Hovorí ten pravý. Ty jaký termostat? Chod do ríči. Nie, ty sa spýtala termoska, termostat a potom, že tempo. Ale v pohode, no. Lepšie ako keď sa Iči spýtal, že či je, ne, či je Moskva na onom, na Ukrajine. Ej. Nie, on sa nejakú kokotinu spýtal, proste. Ja neviem, čo to bolo. On sedel a on sa spýtal, že proste, Maďar, Moskva je v Ukrajine? A ja že pozriem, kde je Moskva? Ešte raz mi to povieť. Ej. Bože. Čo sa stalo? To pôjde ďalej, tak nebude Ukrajina, ne? Tutoriál pičoviny. Jaj. Poslal emoji, že good. Nice. Ukáž, idem to ja pozrieť, tieto streamy. Komanča, čo hovoríš na tú Teslu? Takú Teslu zase. Pochopne, jo. Puži. Ty furt len posieláš furt niečo. Ja som hladná a ty mi tu vkusíš na čo hovoriť. Myslím, že najesť. Som nervózna normálne, zabijem, keď ho stretnem. To chod najesť. Jo. Ty sa to normálne zahral. Pozri video. Obyčejní banditi by na Kaer Morhen nikdy nezaútočili. Co sa deje? Ale mohla bys vyskúšať. Čo sa stalo? Nič tak ako Kaer. Nie, pán Morina. Musíme to vzít inudy. Na horní nádvoří. Čo sem? Ty kokso. Prečo sa ten Lambert nevyserie na to a nejde robiť do lomu? Lebo... On je výčer. Prosím. Bez beranidla sa môžu snažiť jak... Haha, ja kokoti. Dám ti like. Ja mám ťa odber. Á, vlastne aj. To je Savola, znám ho. Cyrus. Viete, čo sú to skrupule? Ja sa počujem nezle. Som si nezvykla. Čo je čo? Vieš, čo sú to skrupule? Nie. To je akože... Bože, ako to vysvetliť? Je ich tu víc. Pronikli i na. Že žiadne výčitky nemáš. Aha. Bože, ten výčer ako vyzerá, krste. Bože, tie seky, ale milujem ho. Cestu znáš. Do práce. Magistri hledaný v Redany, Temery a v Kedvenu. Tyko, si ten má silné prsty na nohách. O tom čaroději jsem ještě neslyšela. Morále cicky má. Je to zágrat. Ještě raz. Čo, nič? Ještě raz. Ty počuj, jak tě chytím. Boha tvojho. A 2007 vyzerá to jak z PS 2, ale jakože cicky vyrenderovať vedeli. Ty kokos, kámo, proste... Šatí jebe. Poliaci sú experti na cicky, no. Aj v tom cyberpunku to vidno. No. No. Vidno, že to robilo to isté štúdio, čo cyberpunk. Ja na nieco prídu. Tak poďme na to. Napřed im trochu pustíme žilou. Geralte, drž se podél zdi a vnikni do věže. Ajaj, dobre, dal som si vás na sluchátka, aby mi tu... No konečne. ...hladná Monča neplakala a neočurovovala mi tú hlavičku. Musíš otevzít rád. Akoraz koleda piesku Milovi. Hodne šťastí, vlku. Veľa šťastia, dík za šťastie. Piči, čo to robí zase? Poď mu najeb. Dobre! Neznášam tie skurvené tutoriály. Čo ti jebe, túto animačku som ešte ani nemal. Ale odjebal som mu hlavu, jak ty. Že som ako cez riť dal, alebo čo? Nie, cez nohy. Tu sa vyjadruje v robote.
To mne je jasné. Ty čo si, ty to máš ako ten voľný meč? Ako je? Maďar, takto, odkým sa to bije nožom, mečom? Takto. Neviem, ako je to takto, ale... More, zasa to... Ja normálne teraz, tieto animačky, ktoré teraz je vidno, tak tieto sú vždycky iba na začiatku. Ja nikdy ich neviem vychytať v neskoršej hre, lebo oni sú naskriptované, aby ich človek mal proste tu na začiatku a potom už tam moc nie sú. No, od tohto bodu už tam nebudú skoro vôbec. Mne sa páči, že Geralt je tam taký kurva badass, že on proste chytí a podreže čáva s mečom. No a nepodreže, odjebe mu hlavu tým, že mu podreže krk. Veď to, že takto no, jeb. A... a ten čaká na poradovník. Že... A to ešte... V pohode, ako sa vyjadruje v robote. Morá, ty sa jak vyjadruješ v robote, do piči, keď toľko pičuješ? Kámo, ale... Náhu za gala. No? Prečo majú furt diery na zadkoch krvavé? To by ma zaujímalo. No tak, lebo im rozrežem riť. Ale to má na riť. Tak teraz pláš nohy a potom riť. Tak to bude. Ja im len rozširujem anál, chápeš? No, tak aby sa určite stalo, lebo majú zápchy, čo som počul. Tak to si vybije ti zle sejbrami, že? Tohle. Ty kokos, ale takú poprstok som dostal. Ja som myslel, že ich mám dolámané normálne. Hej, Maďar. Áno. Dneska som dohrala kotko okolo dvorovné, je to kampaň. Mal by si to dohrať, to dobré. Ja som počul, že je to kurník šopa dobrá, že máš zase alternatívne konce na one. Hej, mal som chuť zabíjať Lera potom, že zapnem to znovu. Ty si ho popravila, že? Nie. O, chuť, mal som iba chuť. Normálne PNGčkový prach, ty kokot. Zistil som, že nemám výpoveď v tej práci, Monča. Mhm. Že som stále zamestnaný, len on mi asi hovoril, že dobre, že keď asi budem chcieť odísť od drevorúbačov. Ej jo bro, by the way, zajtra idem pracovať do oného, do Bieňa. Do Bieňa? Mhm. Na vyjebanú. Až neviem, či tie finishery nie sú iba na... Na ťažký štýl boja. Týmto ľahkým, myslím, že ani finishery nie sú. To sa im už nechcelo odolovať. Kámo, finisherky sú vždy tie najkrajšie veci, čo môžeš robiť. Za mňa osobne. Vieš, že v tejto hre sa dá jebať, čo? Je! Čo? A ty si nevedela? Ja som vždy normálne čakal až do noci, kým som mohol vo večerovi na Xboxe, keď som mal ešte na 360-ke zapnúť kúres. Ja som normálne až do noci čakal, kým všetci budú spať, aby ma niekto nepristihol, že sa na to kúkam večer. To ma to zaujímalo, ako v GTAčku ma už videli niekoľkokrát. Ja tomu dementíkovi malinkému, tomu alzáckému, chytím ma, prelámem raz prsty na tom Gčku. Prisahám ti a Bohu. Ináč zasa mi nechce zobrazovať oný chat. A neviem z akého dôvodu, počkaj, skúsim to resetnúť. Chatbox. Remove. Hej. Dobre, ja už je odtiahnuté, no. Ja to tu vidím. To tu máš? No, dobro. Dobro. Čau, čo má pracovnú plochu, proste. Bože, tie americké zemiaky tak nádherne voňajú. Vieš, čo je najlepšie? Že jeden chlapík dostal na tej drevárine pokutu za to, že išiel osobným autom cez les, aby nemusel ísť dookola, aby si ušetril nádrž. A dostal 7000 pokutu za to. Tak aby si sa ty nemusela drbať cez les, či cez les, dookola, tak ideš cez les autom na schvál. Už na schvál ideš cez ten les. Aby si to mala rýchlejšie.
A oni ti debili na to, za to napária pokutu, keď ideš do práce normálne. To je vidno, že tuto pokutu pracujú. Kulíšek. Ne kulíšek, kurovíšek. Akože kuruje líšky. Aj. Uospoj. Toto mne podržte. Geralte, to je zázrak, že žiješ. Tak dík. Super, toto auto, kamo, všetky firemné auta sú rozblátené, ale na totálku. Ja nechápem ako. Magister sa i s tým druhým mágem ukrývají ve vieži. Toto napríklad nemá dvere. Šoférové. Dreve. Dreve, no. Kde je ten Alde 4 chodiaci? No, je na druhom serveri a tam RP. Ja snaží sa o to. Niekto touží po tých vašich slavných mutagenech. Skoro do mňa nadrúzgal ten dement. Ja ti hovorím, ja ho raz vytiahnem z toho auta a ho rozbodám. On bude medzi prvými, čo dostanú môj uvoľný nožík do brucha. A hneď druhý bude ten kokot, čo tu naskladoval 985 422 aut. Ja musím ísť zrúbať drevo. Máme to jen oblehnúť, nebo... No, když přitom ty banditi přijdou o hlavu, nikto pro ne plakat nebude. Však ty si poradíš, vlku. Jen nezapomeň, že je s tebou Leo. Já to zvládnu. Zjistíme, co se tam děje a hned se vrátíme. Neboj se. Pro jistotu si vezmi tyhle lehčí. Skoče ten mrtvý hlas toho Geralta zbožňuje. A tady máš flaštovku, kdybys potřeboval léčení. Jo, to 4 pri akademii, čo a tam... Ty kokotko! Mi to budeš vypínať. Ty, děvče, zůstaň s námi. Samolu může ještě něco napadnout. Ako šepet, kebyže si teraz bol pri mne a jebol by si mi na toto, že Alde 4, tak by som sa pekne nasral ako kokot. Mám pocit, že by to nezostalo pri nasrate, mám pocit, že by to zostalo pri zlomenej ruke. Piči, to mám vypiť ten hrom pojebaný, či vlaštovku? Počkaj, ne, vlaštovku si jebnem a hrom musím vypiť. Ale dobre. Ty mi to zabraňuješ pri vyučovaní sa. Lambert říká, že nikdy nebudu rychlý jako skutečný zaklínač, ale při dnešním výcviku jsem ho trefil. Ty jsi Lamberta porazil. Když přišla ta bouře, zrovna jsme se cvičili v boji. Lambert koukl stranou, já udělal piruetu a trefil jsem ho do břicha. Jenže mu to nic neudělalo a pak mi dal děsně na frak. Bude z tebe dobrý šermíř. Lambert mě pokaždé porazí, ale říká, že mám velké nadání. To mi fakt teraz povedala hra, že klavesami vesela do sa viem hýbať v tom jebe. Tak aby si nezabudol, nie? No asi, hej. Ale no, sa... buď to ty vieš, náhodou pôjdeš a zabudneš, ako máš trúvať. No tak. Ale ono to tu už potom znova nie je. Yes. No. No, konečne skupinový. Normálne, ako som videl, ako svieti ten lightsaber, tak mám chudiť na MRC-čko. No, si zasvietím, posvietím s tými hnečmi. Ako pozerám na toho Geralta, tak mám skôr chudiť do škôlky a sekať. No to nemôže mať červený, to musí mať modrý lightsaber. To je Alde 4. Na zdravie, niekto si kýchol, ale tak silno, že som to počul až sem. No neviem, že si tuto od nás. Nie, to tu. Tak poďme. Čo, skupinový? Skupinový štýl boja, lebo tu máš 3 štýly boja. Zastavit zaklínače? Bál ses, že je pobije Savola a na tebe už se nedostane. Je ťažký, ktorý máš proste na tých, čo majú väčšie kokotiny a takto proste. Potom máš ľahký, čo je proste na takých menších enemies. A potom máš skupinový, ktorým jebeš dookola všade.
Pokračuj, magistříčku. Nesmíme ztrácet čas. Získal jsem moc kruhu živlů. Hraš nějaký remaster, nebo čo to je? Toto je Enhanced Edition. Nie je to... Nie je v tom absolútne žiadny rozdiel. Nie. Ale túto verziu dávali za drminko. Ale ja som si to kúpil. No mi sa zdá, že ja ju mám a mi sa zdá, že keď som to hral, tak to vyzeralo o dosť horšie. Nebo sa mi to nezdá. Inak hodil som ti lajko, aby si nepovedal. Já je neudělám od té doby, co jsem si zlomil prsty v rukavici. Sešli na ty sutiny Art. Já si ale žádná znamení nepamatuju. No a čo, Monika, už je napapaná? Musíš se pokusit ta znamení na... Asi ne. No, ne, ale já hej. I radšej jako sa vraví, takže nemám toto draží hada bosou nohou, hej? Alebo ako by náš Tredný povedal, nedraždí leva bosou nohou. Mhm. Kruh šeptajících kamenů. No ja to som si dneska písal s druhým sámkom, tak mám akurát proste fyziku z druhá, čo bolo, vieš, tak si tam proste užíval. Vieš, to až taká zažilná fyzika, že mi proste v pohodičke odpisoval. Proste poslal som mu link na videjko a mi odpísal do asi 2 sekúnd. Chlapec má priority. Mhm. My sme napríklad mali hodinu angliny ešte sezóne, keď boli distančné a šiel som na nejaký random surf server a potom sa za mňou pripojili väčšina mojich spolužiakov. To my sme hrali Minecraft. Co ste zistili? Banditi prohľadali laboratoř. Ten mák využil moc kruhu živlu a vytvořil magickú bariéru. Mor na vás, ste jak deti. Alebo ne. Proč si mi o tom kruhu neřekl dřív? Alebo Antarto. Ten mák se spojil s kruhem a vytvořil tak stabilní. Po jednom času som normálne mal aj vlastný server na Antarku. Vám může sebrat i vaše věci. Udělali jsme chybu. Tokom tam ako hrávali ľudia. Říkala jsem, že ho neznám. A potom som to nemal čo platiť. Keď máš gold, tak vieš si založiť vlastný server len tak. Len tam musíte, oni teraz pridali takú featureku, že vieš založiť server akože. No, tak to musí byť, ale to už roky, čo som to hral. Veď ale jak sám, veď traja viewry, máš byť. Jestli pôjdeme do laboratóre, obklíčí nás, známe taktiku. Nemieli bychom sa rozdeliť. Geralt má pravdu. Musíme zabít tú chiméru a ochrániť laboratóre. Musíme se rozdělit. Kdo půjde kam? Jdu dolů. Tu bariéru můžu prolomit jenom já. Vesemire. Já zůstanu tady a vyřídím tu chiméru a Savolu. A ty, Geralte, svou pomoc můžeme potřebovat oba. Dustris, laboratoř je důležitější. Já taky. Eskel a Lambert zůstanou se mnou. Savola kouzlí, něco se děje. To sa jebe. Země se otřásá, cítíš to? Už tu skoro jsou. Tak čo idem robiť ja? No to vidím iba na jednu vec, proste Forzu môžem zrať. Pojerať Forzu? A vybavil sme Kimi, mimochodom. Dejú sa aj horšie veci. Čeká nás perný boj. Vezmi si ten ako, videl som už tak, keď sa pýtal, že kedy sme Kimi. Tak poďme. Nehovorím, že som výnimka, ale ja mám na to papiere, že som dement. Aspoň niekto. Ale to není ťažké vybaviť. Reálne len prídeš a ukážeš, že si trošku debil a on ti dá všetko. Nebo vyvolám mocného démona, ktorý vás roztrhá na cucky. Blafuje, je vyčerpaný po teleportácii, teď by nedokázal ani... Nekeby, že som chcel, tak som Megaman, by som je najväčší len. Přidáme sa k tobie, než prolomíš tú bariéru. Ne, som viac v pohode takto.
Niekde prídeš, niekto ľudí chybu povie, že pardon, mám tu zlečiť diverku trafi, trošku sa mi to horšil, no ale... Kokotko. Erbovať. Nech ti vyjde hra. Ale choj to piče. Jebem ti, že mi veríš. Bože, zasa tento... Piči,
Prečo je takto loknutý, ten kokot? Piči, vidím, ale toto nikdy nemal. Veď útoč na ňoho do piče! To či jebe, dobré. Dobré. Tak, pojebeme si všetko. Nevorácaj ten vyjebaný meč. Aha, Tris. Prohledávaj laboratórium. Ten druhý mák je... Podcenila som ho. No, tu popiča. Jak se to stalo? Chtěl napadnout magistra. Nedalo se nic dělat. Není to tvá vina, Geralt. Můžeme za to všichni. Piči, ja som to skipol, ja som kokot. Zabil ju Lea. A nieco mi říká, že se to ešte zhorší. Už je tam nahoře bezpečno. Relatívne je tam ešte pár opozdilců, ale ty vyřídíme později. Vypadáš unaveně, měl by ses odpočinout. Ja to tu hlídám. A postarám se i o tělo. Měj se. Mechy a trávy, od toho zápachu se mi motá hlava. Jsi kvás, len tak. Stavil se tu Eskil. Prosím, jak se to zase glitchlo. Opouštíme Kaer Morhen, vlku. Už nás tu nic nedrží. Rozumím. Jen se rozloučíme s Lém a počkáme, až se Triss probere. Banditi. Ano, vyřídíme je, ale napřed musíme namíchat hojivý lektvar pro Triss. Ale musíš sehnat ingredience, tady už nic užitečného nezbylo. Jak mám ten lektvar namíchat? Lambert ti dá recept. Pán kupca na monitor. Hej. Hej, nejaký študent z Banskej Bystrici. Tak som sa s ním dohodla, že keď pen k tebe v nedelu, tak zobereme aj ten monitor. Tam bude to, lebo nie vlákom a ja ako pôjdem na vlák tu do detvy, vieš. Čo máš za monitor? Ten, čo som mala, ten bol 30, skoro 2 palcový. Joj. Lebo som ho zamenila ten menší, vieš, lebo to ja čosi, ja to mám strašne blízko. To... Ja som to chcela skúsiť, ja som sprostal. Neviem, akože ja som rozmýšľal nad tým, že si dám druhý monitor, ale nemohol to byť veľmi kde dať. Hej. Ale radím ti, nedaj si väčšie ako 27 palcový. Hej, 27, akože akurát, som rád, že som si kúpil. Hej, to také maximum, lebo akože... Co, koľko som vlastne, počkaj. Lebo som mu napísal správu, niekto mi proste volal a som typoval, že si to bude za nez rád. A chalana. Hej, dala som mu za stopade. Dala som to proste nič, no čo mám s tým spraviť proste. Nebudem to tu skladovať, chápeš? Deje sa nieco? Musím namíchať lektvar. Ide volec, filák mi, nice. Zbrojnici v prvním patře je láhev bílého racka.
Ve večeřadle v prvním patře najdeš kalcium equum. Podívej se do truhly, vypadá jako bílé kameny. Najdi všechny opozdilce a skoncuj to s nimi. Schody nahoru jsou tam, za těmi dveřmi. Šel bych tam sám, ale Ranuncul leží v bezvědomí u ohně. Musím ti něco říct. Co se stalo? No, povedal, že skoro po obědě, vo nedělu. A že keď tak prostě, tam vím donesť. Dýchnutý Kristatu. Bo potom tu hovorí v kuse proste. Hej, ale teraz začas nem potrebujem, on je dýchnutý. Yo, petit. Počuj, tak luxusne sa glitchuje tá píla. Je diffnutý. Jaj. Zase sa glitchla tá píla, zase mám nekonečné drevo. Nice. Že ja si hovorím. To je... magia. Magia? Magia. 234, zapamätaj si, ak mi to zmizne, tak niekomu z týchto piču sa zabijem sekeru do hlavy. No a teraz urobím niečo, čo mu sa hovorí pro gamer move. Alebo už achystal outstanding move. 273. A no, takto si ich na seba najebem. Ale ty ich vlastne biješ. Jo. No, a to je vlastne všetko. Ešte ujebem všetko, čo sa dá. Vaštovku si zahebe psemka. Vidíš, ešte aj tu je spôsob, ako sortuješ veci proste. Už sa odmutoval, no. No jasne, počúvaj, dojdi na pílu. Pôjdeme na pílu, lebo na píle sa to zase nádherne laglo. Zase mám to glitchnuté a zase mám plné auto. A ty si myslíš, že lietam, alebo čo som? No ja po teba dojdem, toho sa ty neboj. No akože ale... ja som si zavolal vedúcka, ktorý má jeden zamestnanec, takže mám piči celú pílu. 18, hej, zamestnať ťa hneď teraz? Neviem, či ma hneď zamestná, tak ale keď som už zavolal, tak ale neodídem. Tak počkaj ma tam, ja tam dojdem tiež, ale naplním to auto a idem tam. No tak a ty si rob, oné, potom oné to vybavíme. No dobré. Lebo ako je to glitchnuté, tak preto to chcem rýchlo nazbierať tu na no, peniaze. No tak ty si naplň auto a rob si čo chceš. Ja tam nemám naplniť. Ako lusknúť s ním prsta skočiť, no koľko nemám auto. No, auto mám teda, ale nemám vodický. No. A už ti povedal vlastne, za čo si dostal ten banán? Takto, ja som si s ním adminom dopisoval. Admin mi povedal, že to je divné, že som teda dostal ban. No bo ja som mu napísal, že zdravím, že akože prečo som dostal ban, pingol som ho. Že akože ako chcem odôvodnenie, pingol som ho. Že akože ako bude adekvátne odôvodnenie, tak jasne, porozumiem tomu, pingol som ho. A on prvé čo mi napísal, za prvé ukludni sa, za druhé povedz mi čo si robil predtým. Ja mu hovorím, že riešil som pokutku s policajtami, potom som si išiel po svojom a dostal som ban. On že aha, divné. Dal som ti unban, a je to všetko, zavri tiket. A drž piču.
Aha. Už som bol naštartovaný tak, že beňujem do AT runky. Bez oprávnení, proste by to krekol tento. Nie, do AT runky ty môžeš ísť, admin si ťa zoberie, on ťa vypočuje, ty mu povieš, čo sa deje, admin druhý príde, ktorý ti dal bana. Šračky okolo. Tam skurvenú vodu nájdem, on. Leševko príde hádem za chvíľku, možno že zase príde na tom jeho onom GTR-ku, haha. Piči, čo sa ja. Neviem, či ste nepočuli náhodou niekto Božka Pindulu. Jo. To je dobré. Ďakujem. To ste pičoviny mi už hrabe. Opäť ste zdravím. No. Hotovo. Už mám všechny ingredience a nahoře už je bezpečno. To je sice pěkné. Ale k výrobě toho elixíru potřebuješ ještě dvě další věci. Dráp nějaké silné obludy... Popiči, mě zase nejde Twitter. Vesemír ti poví, kde je... Ani mě. A já ti no, už to s tím ani nejde, mě už to ani nesere. Tak ako... No, že by ma to, že až príliš sralo, no, ale sú tam... Dobre, ako keby díly občas, takže... Prečo? Vieš, je to policajtka, čo ťa zastavila, aj s tým kávom. No, no, no. K sobě pustil tu chyméru. Tak som ju vyvezol. Není to nic vážného, ale... Ty si ich vyvezol. Dobře, že si šel strys a vyřídili sme toho mága. Tak by som sa aj na hlavu vysral. Ale to nejdůležitější bohu. Ale uzavral som s ňou dohodu. Ako? Povedal som jej, že... Pozrite, ak sa ponáhľate, môžem porušiť zo pár pravidel, ale nenahlásite to nikomu. No, mohli som tak, do píči. Takže, nie, ona by ma jebla, čo si. Pítela, brehla by ma cez kapotu. Neviem, ako to je u nováčikov. Prskala by ma do reči. To ľudia. No. Čo je človek? Budem jebať každého, koho sa dá. Yes. Alebo nie. Záleží na tom, že či sú to aj nejaké zvieratá. Je o to, že keď budem jebať, tak následne dostanem kartičky, ktoré ale obsahujú nahotu. Mm-hmm. A tá Monča ten pohľa na tej kamere. Takže dick picky budú. Cvičili tu chlapce a připravovali je na zkoušky. Je o to, že asi dostanem na piču od YouTube. Občas tu pobývali i lidi. Ako reálne YouTube promuje také sračky a také reklamy. Ale to nejde o to, že čo dáva za reklamy, ide o to, že čo dávam ja. Jo. Což bylo žalostne málo na to je problém. Niektoré hry majú cenzuru, ale toto počúva. No dobré, mám to vedúcka, očividne. Prý to byla reakce na nejaký nečekaný výbuch. Anebo se prostě jen naplnila míra promuj to jako reklamu. Ale pravdou je, že někdo ty na přípravu k trhnutí a penisu. Obvinění proti ním byla napsána na spoustě listin, které pak zvlášť... Potom to vám bude hučet ty tyčině ještě dva týdne. A pravdou je také to, že ti fanatici by se bez pomoci čarodějů naší pevnosti nikdy nezmocnili, i když jich bylo mnohem víc než nás. Neušetřili ani ty nejmladší. No, neber to! Přešel jsem pouze já. Jen se tu porozhledni, vlku. Zůstali už jen kostry. Prýpravok na tuhně těch opouvrití. Možná i některý z těch jejich pamfletů. Zapamatuj si ho jako varování, jakého zla jsou lidé schopni. Můžu se tě na něco zeptat? Samozřejmě. Kdo byl Leo? Jeden ze stovek sirotků z války s Nilfgaardem. Přijal jsem ho do učení už před 6 lety. Je milý. Ale my získáme svá tajemství zpět. Ale a pomstíme. Pochytám... Až to byl čtvrtej, ne? V nedělu. Ty čo sa stalo, Kubo? Čo? No, chlávaj, kde jste metal. Čo ja som si odkašľal, lebo keď som počul, koľko chce... Počúvame, pozri sa na stream, teda tie pásiky na tom aute. Chce 4000. Nedělu čtvrtej. Čur, nedělu nerobím. No by to. Jsou tu ještě... Kdysi existovali ještě dvě zaklínačské školy. Za ty pásiky 4000 Ida nabil. Se všemi zaklínači, které znám. Až na Berengara. Znám ho.
pohybuji. Vždycky to byl samotný. Pory sám můj účet, prosím. Vlastní cestou. Bolo tam 15 tisíc. Vzpomínám si, že Skermorne pravidelně utíkal, ale 12 a pol letělo někomu. Po zkoušce traf přijal svůj osud a začal cvičit to opravdu. Ground the lights. Nevidíme kokot tej tezbe. Někdo je pr... Možná. Nebo ho ně... Lambert. Musíš mít bílého Racka a... A co dál? Budeš potřebovat vlaštovičník. Bože, tam ten bořek stavitel. A taky drápne stvůry. Například chiméry. Ukážu ti, jak stáhnout nestvůru. Vezmeš ostrý nůž a celé tělo po délce rozřízneš. Stáhni tu chiméru na horním nádvoří a pak si odpočiň u ohně při vaření lektvaru. Nalieva do lakovacej pištole, ten dobré a javne vážne. Zaklínač Jiří. Tak sa to robí. Máš takú pištol? Nie, lebo neviem, že? Vypadá to, že ja ti hovorím, ako som lakoval ja. Ale ja viem, ako sa lakuje, Danko. Dobre, Jakubko. Ale vravím, že on to bere vážne. A? Málo ktorí mechanici to tak, až takto vážne berú. Hlavne na tomto serveri. Tak podľa toho, ako ho to baví, no. Ale u Benny sa to zvyknú RPG, je veľa stežko na to serum. U Benisa je to taká šľachta. Veľa sečko je to také, že ne. Veľa sečko ti to nakliká a máte úplne... Púšťa rýchle sušenie, ty kakas. Auto sa suší. Elixírik by bol. Ako si škrabeš krk? Čo? Neviem. Asi ho svrbí. Áno. Už len aby ťa nesvrpe okolku. Ten mu poškrabem ja. Aj či tebe. On mi škrabka vajka. Už si nebudem škrabkať krk. A neviem či si všimol, ale ono odobrali tankovanie, Kubo. No tak... Kokot... Robíš to cieľenie, alebo ako? Ale nemyslím tankovanie na pumpe. Ja myslím také to tankovanie, vieš? Neviem, aké je to tankovanie. Tak dajme tomu, že chcel by si, páči sa ti tá policajka, tak ju tiež natankuješ, no. No, tak normálne povieš, že pojebeš. No, môžete natankovať. To ale nebude tá správna vec. To piče. Piče. Bo, kde je ten vedúci? Sere na mňa. To je strašné. Zdálo se mi, že je se mnou Lambert. Říkal, neumírej mi tu Ranuncul a jsi namyšlená čarodějka, která všecko ví nejlíp. Moc ráda tě vidím.
Proč se směješ? Jsem rád, že už je ti líp. Ach, jaj. Vím, měli bychom vyrazit, ale mám pocit, že už se nevrátíme. Nezůstaneš se mnou ještě chvíli? No, ako to vyrieši? Ja chcem tú kartičku. Ja chcem tú kartu. Ja sa tu ešte chvíľku porozhlédnu. Som ráda, že si zpátky. Si dostreamoval? Ešte streamuješ? Ešte streamujem. A nikdy som to nedala. No ale, môj bacha. Ja to vyriešim, nie je problém. Odpusť, Driss. Ak tak na chvíľku normálne cvíň okno. Jen mám pocit, že... Pozor, už se chovám jako nedospělá holka. Teď máme jiné starosti. Vesemír mi řekl, co se stalo. Myslela jsem, že jste všichni zmizeli, promiň mi to. Ty za to nemůžeš pomoct vám. Nemáš se zač omlouvat. Ale já hej, že? To, co jsem cítil, když jsem zjistil, že ano, si se dá těžko s něčím srovnávat. Romantik. Snad je nestíhá. Já jsem si nikoho nikdo nepovedal. Když se na tebe podívám. Strašně se mi stýskalo. Pojď, vyzkoušíme, co dokážem. Ani ta nejlepší postel v Kermoni. Aha, to, dobré. No a teraz som. Dobré. No, tak toto som mohol. A nie. Či hej? Hej, toto nie, som. Nie, radšej nie. Toto som radšej mohol. Nie. Toto je pohode. Nie sú tam cicky. No. Bolo to skvelé. Akože, ak byže dostanem ban kvôli tým cickám, ktoré má Triss v každej scénke? Bohužiaľ ne. Jak skončil ten boj? Vlámali sa do laboratoře, zabili Lea. Tak by si prečil aj Herdina v banoch, kamará. Utekli. Chudák Vesemír. Další hoch, ktorého vychovával, zahynul. Odložili sme pohreb. Dokud sa neprobereš. Ako je to vlastne s hrami, keď ti nejaký random čávo povie N-word proste, že... Nebo chceš ešte nieco viedieť? No... Počkaj. No... On sa jedná o to, že niekedy, keď to povieš ty, tak môžeš sa to mať pojebiť. Ale keď to povie niekto iný, tak z toho nemusíš mať nič. No, to ma trošku zneustilo, ale trošku ma to teraz vyhodilo, že akože nemusíš. No, môžeš, nemusíš. Niekedy to ten systém proste zaberie. Mhm. Ono ide hlavne o to, ak ti niekto dá report. Mhm. Ak sa niekto nahlási, tak sa to viacej rieši. Jaké bude mít tak krádež následky? Většina čarodějů i vládců by za trochu mutagenu jistě zaprodala i své nenasytné a moci chtivé duše. Jenže něco takového může používat pouze čaroděj, který mystická umění ovládá na nejvyšší úrovni a takových moc není. A co bohatí kupci? Knížata? Králové? Možné je všechno, ale takovéhle spekulace nejsou k ničemu, jenom ztrácíme čas. Pravda. Můžeme už jít? Můžeš mi vrátit paměť? Nevím, musela bych tě prohlédnout. Je tu jistá šance, že se ti paměť vrátí sama. Hej, musela vrátit sama. Jaká je ta šance? Těžko říct. Bylo by to mnohem lehčí, kdybych věděla, co tě o tu paměť připravilo. No, teď už není čas. Můžeme už jít? Můžeš mi trochu popsat toho čaroděje, co se vloupal do laboratoře? Je velice mocný a úplně ovládl energii, kterou odčerpal z kruhu. Možná to bude druhý Vilgefortz. Kdo? Ale to je jedno. Teď bych tě ráda něco naučila. Já kočku mi dala. Můžeme Ano, nesmíme nechat Vesemíra čekat. Tak pojď. Chudák, Leo. Nemusel zdochnúť. V
Nevíme, odkud banditi přišli ani kdo za tím stojí. Ve skupině bychom budili přílišnou pozornost. Když se rozdělíme, pokryjeme větší území. Půjdu na západ. Znám tam pár lidí a přímořské klima mi vyhovuje. Pak tedy půjdu na východ, do Kervenu, jestli nikdo nemá nic proti. Dobře. Kam mám jít já? Na jih do Temerie. Král Foltest ti dluží službičku. Kdy jsi si jeho dceru zbavil kletby? Možná tam narazíš na stopu banditů. A ty, Triss? Zkusím využít svých vlivů, abych ty bandity našla. Pokud se něco dozvím, kontaktuji Geralta. Zjistím, co se dá, a pak si tě ve vizi mě najdu. Triss. Nic neříkej, Geralte. Nesnáším loučení. Ještě se rozbrečím a není nic horšího než ubrečená čarodějka. A nenech se zabít. Podruhé bych se s tím už asi nevyrovnala. Uvidíme se brzy. Uvidíme se, Triss. Akože koncept art pre túto hru je insane. To akože nie je o čo. Proste všetky tieto aj čo sú loading scénky, tak čo tam je ten art proste je strašne pekný. Karolíno, som unavený. Karolíno. Aj to pung bolo pekné. Hej, mikrofón. Je mi zima. Seženem ti teplé mléko s medem. Co ty na to? Ano, díky, Karolino. Co to je za psi? Jací psi? Houkobia. Zostal škrabiš. Alvin, dělej, co ti povím. Je to důležité. To je super mechanik tento chlapec, on tam len stojí. Krčmy, tak koko, čo mám robiť? A neotáčaj sa. Aj tak nemám auto, rozumíš? Tak musím parádne koko. Vieš? Vieš, čo som chcel toto? Robili sme v tej Bystrici, nie? A... Ako je toto také dosť záživnejšej téme debata, ale... Čo, brat? Zavři bránu, rýchle! Bestie útočíš, poplach! Ale proste, robíme v tej Bystrici, nie? Ale tak ti pozerám po domoch, že aké sú tam pekné domy a potom na jednom vidím proste nejakú plachtu obrovským zetkom. Karolina je v piči. A bežali mi hlavou dve veci. V tom danom momente. Za prvé, bude to nejaký oný, tento podpor, čo podporuje tých Rusov, že s tým Zetkom, alebo ten dom chce dať zálohovať. Pomoc? Ne! Opováž sa otevřiť bránu, potvora by sa dostala dovnitř. Pravda, ti psi sú dosť nebezpeční. Nejsem zdejší, ale co ste to zaradili, netvoří uhnete za králi mi sám. Ale asi skôr ten s tým zálohovaním príde taký reálnejší. Mor na tebe, všichni tady chcípnem! Ale ako v Bystrici máš zaujímavé skvosty. Obzvlášť čávo, čo má auto skoro celé odzadu a na boku oblepené nálepkami HKM zvolen. Ten si tam akože koleduje kvalitne o to. Co to bylo? Boha! Asi magie. To je bestie! Geralte!
Blíží se věk meče a sekery, věk vlčí. Nadchází čas bílé zimy a bílého světla. Ty kokos, no já nemám žádné peníze. Čas šílenství a nenávisti. Ted Dare. Čas konce. Svět zhyne v mrazu a neobrodí se, než s příchodem nového slunce. Znovu zrodí já potřebujem se natankovat. Aj. Ze zasetého zrna. Ze zrna, jež nevzejde, nýbrž vyšlehne plamenem. Stará Elfí, předpověď Itliny. Doufám, že se mu nic nestalo. Vypadá to, že nás zachránil před bestií. Dobře, myslím, že je Alvinovi lépe. Najdu někoho, kdo se o něj postará. Neměl by zůstávat sám. Mezitím zůstaneme v hostinci. Potkal jsem na cestě... Co se chci být si, kdo jsi podatí toho kotina, to kdo kdy vidělo? A to nemyslím jenom zelenou srst. Víš o nich něco? V poslední době vesnice... Oha! Zabíjí lidi jednoho podle. Zbotmí. Smečku vede velký ohař. Dobre, já nemůžem refilnout auto. Určitě se najde někdo, kdo za zabití bestie zaplatí. Čekala jsem, že si to budeš chtít vzít na starost. Taková je přece práce zaklínačů, ne? Ale dost o potvorách. Co tě sem přivádí? Hledám muže, kteří nosí brož ve tvaru salamandra. Neviděla jsi v okolí někoho takového? Ne tak nahlas. Někdo takový tu byl. Ale vidlákům naskakuje při zmínce o něm vyrážka. Možná ti něco řekne velebný. Na bestii se radši taky zeptej jeho. Zeptám. Chtěl ses mě na něco zeptat. Velebný je kokot. Co teď bude s Alvinem? Nevím. Možná ho u sebe nechá někdo z vesnice. Určitě se někdo najde. Chtěl ses mě na něco zeptat? Co tě sem přivádí? Jsem na cestě do Vizimy. Budou bojovat s Katrionským morem v Lebedově špitále. Kdy vyrazíš na cestu? Pomůžu obětem útoku. Nemůžu je tu jen tak nechat. Bude to chvíli trvat, ale bez pomoci polovina z nich zemře. No vlastně, odkud mě znáš? To jsem já, Šani. Co pak mě nepoznáváš? Co se s tebou stalo, chlape? Slyšela jsem, že jsi zahynul při pogromu v Rivii. Bohužel jsem ztratil paměť. Mě riadne jebe auto, kámo. Toho, co se stalo za poslední. Já si nedojdem za tebou, Kubo. Obávám se, že s tím ti nepomůžu. U nás na severu je neurologie teprve v plenkách, ale paměť se často pomalu vrací sama. Není to tak zlé, už si začínám zvykat. Nerada to říkám, ale v tomhle jsou čarodějové lepší než my. Možná by ti někdo z nich mohl pomoct. Já mám skoro prázdnou nádrž do piči. Poprvé po dlouhé době jsem narazil na stopu salamandry. Je to pro mě důležité. Víš o nich něco? Je to nějaká banda. Místní z nich mají strašnou hrůzu. Včera přivedli chlapce, kterého ty bestie zbičovali lamií. Lamií? Mejhnským bičem. Má na sobě malé háčky. Lamie jsou ve většině civilizovaných zemí zakázané. Chlapec byl v delíriu. Mumlal něco o výkupném. Chtěl za velebným. Ale v noci bohužel zemřel. Díky, Šani. Možná se zdržím déle, než jsem plánoval. Můžu vědět, proč ti tak záleží na salamandře? Zabili někoho, koho jsem měl. Co já spravím, teraz mi vysvětlí. V tom případě bych nechtěla být na jejich místě. Zbohem. Zbohem a i bez bohu. Jakože to Gčko je to celkom fajn. Nebudem sa... No a tu je štvorkolka. No nič, nechce sa mi tieto kokotiny riešiť v tme. A je prázdna. Kto len tíky si fajne rozloží? Dochodí autíčko? Dochodí autíčko? No asi nemám benzín, ale vieš čo, idem ujebať proste random NPC-čku auto. Tak, opilosť. Najdôležitejšia vec, ktorú musíš mať. Najlepšia abilitka, ktorú môžeš získať vo Witcher jednotke, je odolnosť voči opilosti. Nice.
na moju obľúbenú výviesku. Nástenka. Dobre. No už sú tu chlapi. Sa ide do kačmy. Šani, ale... Vesna. Vítej, krasavče. Vidím, že si unavený. Hej, nejsi ty ten, co zachránil to děcko u brány? Dobrá, jebem na toto skurvené auto. Přihodilo? Kdyby se tak místním chlapcům občas něco takového přihodilo. Co si dáš? Jdem normálně do pičí, zabehnout na benzínku, koupit tam benzín a zaběhnout s tím až k autu hore. A já mám auto mezi tou benzínkou na té križovatky, jak víš, že je ten motel, Kubo. A presne medzi, no presne medzi touto onou a tým, kde odozdávaš drevo. Kde sadol? Ja budem musieť ísť kúpiť kanister benzínu. No, tlustý Fred, poď sam. Prosím, koná sa teď nejaká sa. Pozádáme tu piestní. Zajíma. Tlustej Fred ti rád zmaluje ciferník. Vysol hezky na stůl peníze. Kolik? 25 orénů. Mám pohodě. Jdu do to. No. Fist fighty. Mi nehovor, že musím viacej peniazov vytiahnuť. No má pojeb. Piče. Ja si hovorím, mám piče, proste ja nevytiahnem asi okolo nejakých 8 000, ale ja neviem. Tieto animačky spožňujem, ty kokot. Tlustý Fred môže ísť do piče. A odměna. Vyber si dvě láhve nejlepší pálenky a k tomu něco k zakousnutí, prsten nebo peníze. Peníze. Zlato. 100 orénů. Oh yes, nice. Ty jsi mě No, pomáhal. Zajímalo by mě, co teď se mnou bude. Čekáš, až přijdou tví příbuzní? Ne, moje rodina už nežije. To je mi líto, hochu. Sotva jsem je znal. Zůstaň, kde jsi. Zmaluj. Čo ti jebe? To čo? Mám 8 500. Jestli nekúpim Gesken za 8 500, tak sa pojeb. No. Zatraceně. Taky se ne... Chceš si něco koupit? Okrást mě za... S čím obchod? Se svým životem. Tisícku stál pojebaný kanister. Dobre, a musím teraz zabehnúť dom po to auto. Dobre, podívam sa. Ďakuj. Pij rýchle. Ešte jednou a naštvu sa, krčmáři. A to asi nechceš, že? Ne. Dobre, postarám sa o své a už mne víc neuvidíte. Co chceš? Hledám... Dobre, postarám sa, co chceš. V tom případě musíš přijít ráno, jestli si s nimi chceš promluvit. To chceš. Co chce? To chceš.
proč tak ponuře? Co je? Znám tvoj stream a Kubov stream. A za 5 orénů znám i krále Foltes. Dobre, aby si o niečo neunikla. Alebo aby si o niečo neprišla, respektíve. Tak sa môžeš pozrieť aj na moje, ako bežím za autom s kanistrom benzínu. Nebýt velebného pána, všichni bychom se zbláznili. Není se co divit, že na cizí křivým okem koukáme. Nevíte, jaké to je, když rodina a všichni okolo na mor umírají. Velebný pán nás zachránil. Celý den jídla ani vody se nedotknul, k věčnému ohni se modlil a byl vyslyšen. Naložil nám pokání, abychom se hříchu zbavili a víru posílili. Nejdříve jsme od hříchu a nečistot vlastní domy očistili. Pak k nám promluvil Řka. Dobře jste učinili, že jste své domovy od hříchu očistili. Vím, že to nebylo lehké. Vím, že to byli vaši příbuzní. Auto máme tam za to zákrutou. Seslal zkázu jako trest za hříchy. Vy jste čistí, vy budete žít. A my uvěřili. Potom jsme na dvůr. Lebo mě nikdy nenapadne nosit nějaký ten peniažčok so sebou. Při pěti kapličkách těch, také nějaké ty dukáty. Dalšího dne ve vsi bylo ticho, tichoučko, jako by všichni spali. Já si všechno stěžujem. Jen několik rodin pomřelo. Díky za poučnou historii. Jestli mě mezi tím stihli odtiahnuť auto, já začnem střílet. Aby si vedela, ja som prebehol možno 3 míle už. Pešo. Aby ma tu jeblo auto! Ten môj pajác už ani nechce utekať, lebo už nevládze. Prosím, kde je tam to auto? Yes, je tam. Vidno ho tam. Taká brada. Skoro ti takú mal. Tam. Pozri, ak sa vozí ako kotkovia. Pojebáme. Tvoj pohřeb si nenechám. Zajdi i na popravu. Jednou mě přinutili koukat. No, aby si vedela, Monče, aby si bola ešte viac v obraze. Vytiahol som s bankom a tu 8 500, aby som si mohol kúpiť jeden kanister. Ten kanister stal 1000. Jeden vizimský úředník nedávno dostal pochvalu. Vynalezl zlatý. A mne už auto normálne nechcelo ísť. Pozri, ako tam stojí chudák. Čiže to môže? On už nevládze. A nie mu nič, je mu hodne. Dúfam, že som ho ty kokos, ja len dúfam, že som ho nezavzdušnil veľmo. Poďme si promluť. Dones mi 3 rúzne. Bak som ho zavzdušnil, tak mám popiči motor, no. Podívam. Ešte jedna vec. Za 35 orénů ti prodám tenhle skvělý tuk na meče. Není to úplne. Nem. Poslouchá. Ja sa za mistrom lovčím. Dobre, toto som nechcel docieliť. Dobre. Čo to je mistr lovčí? Dobre, Mončanie. Ba, 3 streamy tu mi tu bežia. Však ja? Všetko naraz, ne? Teď multitaskers. No? To vy žiadne viete, ne? Nič ako, nič také ako multitaskers neexistuje. Je to rýchle prepínanie medzi aktivitami. Change my mind. Tu je tento frajer. Vítej, zaklínači. Sem místní lovec. Buď zdrav. Divíš sa, odkud ti... Divíš sa, proste plnohodnotne sústredí 100% na dve veci naraz, proste nevieš. Prozrať... Ne... Dej pokoj. Ďalám... Na srdci. Tak kolik te... To je rúzne. Ďakujem. Ale prúmierne... Ja to viedel. Hned sem tušil, že s tými cenami není nieco v pořádku. To nebolo na teba? Klid za klid. Tak si to tak láskavo neber. Takový pokrok. Jen zastaralí zaklínači ešte pracují za almužnu. A ešte mi nadávají do mutantu. Čo ma to tu vysralo? Vy hoveda vyjebané skurvené. Nikto nič a hrá len tak na Monču. Hledám nejak... No když už si...
se, že na břehu jezera řádí nějaká příšera a požírá sedlá. Radio, co? Nejdřív mi řekni, kolik za to dostal. Vy zaklínači neděláte nic zadarmo, co? Zap tu potvoru, dones mi důkaz a já tě štědře odměním. Kokos, aj takto nemá na toho oného, čau, čo som to, neviem komu som to posielal, asi som to posielal do skupiny toho takého ožovatého chumaja na tom námestí, čo tam vrieskalo, ne, oče náš, ktorý si na nebesách, posvedca meno tvoje. Príď kráľovstvo tvoje. Buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak na zemi. Krievne už každodne dala dnes. Čo viete ďalej? A chybí nám odpust, lebo dostaneš napísky. To takto presne nebolo. No ja som to takto presne povedal farárke. No jasné. Ja som na konfirmácii, aby si vedela, a tu mi Adam svedkom zabil, že svetená voda je minerálka. Hej. Skoro som to jebol aj v kostole pred. No ja som za to, že svetená voda je proste iba posledná voda. Proste. No minerálka, no. No. Ako minerálka môže byť slaná? Ono ide o to, že tá svetená voda je proste donesená od fucking pápeža. Posvetená, a on na ňu celý čas svieti tou uvelánkou. Našu nalievajú tam tú Demišová, dobre je. Demišová! Kde svetia nekrstiaľnou vodou? Svetenou, tam ťa krstia ty kokos Demižónom. Tak s Bohem. Domácou pálenicou. Ťa vymočia. Vymočia vonej. No piči! Zhyň, zmiz, ať tě sežehne věčný oheň. Tě vymočia vonom v sude, kde sa pálí ona. Slivka dobrá, domáca. Není o čem. Ale je, hledám Salama. Prý se tady. Nemal by som šoférovať, keď telefonujem, ale... Či telefonovať, keď šoférujem, či hrať sa na telefóne, keď šoférujem. Prý máte problémy. Ale mám to piči, mám 157 tisíc, jest, môže byť. Jsem zaklínač, mohl bych vám pomôcť. Nedávno tu byl další zaklínač. Jmenoval se tuším Berengar. Dobre, ideme RPG. Slíbil, že bestie zabije. Ale jakmile ji uslyšel... Tomu se mi nechce věřit. Ale já nejsem Berengar. Pokud chceš, abych uvěřil v tvé dobré úmysly, musíš zanést lidem světlo věčného ohně. V okolí vsi se nachází pět rů... Snad si nemyslíš, že oheň bestie odstraší. Tohle není nějaký obyčejný zatoulaný pes. Věčný oheň nevěřící. Samozřejmě, že bestii odstraší, jelikož bylo řečeno. Ačkoliv jeho duši mrak temnot halí a obličej hrozivý má, nesuď ho rychle, neboť v noc nebezpečí plamen ponese. A ještě, pouze v záři věčného ohně nalezneš bezpečí. Dobrá, ale bude to stát 100 orénů. Dobrá, ale pamatuj, v noci musí věčný oheň zářit ve všech pěti kapličkách. Ty jsi kněz věčný. Ano, bezbožníku. Jedině věčný oheň nás ochrání před bílou zimou. A takový jako ty. Vážně. Tak zní věštba Itlin, elfí vědmy. Ale nás věčný oheň zachrání. Vážně. Starý svět zemře a bude znovu zrozen ze zrna, které nevyklíčí, ale vybuchne plamenem. Protiřečíš si. Řekni mi, vědmáku. Kdo ti dal práva míchat se do záležitostí lidí? Tobě, mutantovi, zbavenému emocí a citu. Odpověz, kdo? Bez pochyby věčný oheň. Vrať se ke svému temnému životu, proměněnče. Všetko. Ještě jednu věc. Mluv rychle. Slyšel jsem, že církev věčného ohně platí za zabíjení utopenců. Ovšem, pokud to dokážeš prokázat. Vrátím se s důkazem. Pospěš si. No, ofiko jsem zaměstnaný. Mluv. Co jsem to měl za... Lidia, pošli mi čo do shitpostu. Ne, lebo... Akože auto mám, hej, ale nemám vodický, lebo mi ho zobrali včera. Pokud na onen svět už nespěchá. Víte, že po ně peškom, asi oblečený to za rohom. Už dřív se tady jeden zaklínač dobre. Ukázal. Dobre, ďakujem. To ťa ešte baví? Jasne, že ma to baví. A vidíš ho tady snad? Ne, protože... Kde máme Maďara? Ja nemám ve zvyku utíkat.
Neposmívej se salamandře zaklínači. Celá ves se jich bojí a má důvod. Pamatuj, musíš přesvědčit... Odjebal normálně. Ale i místní lid. Je hráš dlouho, kolko hráš? No, stream mám zapnutý skoro 2 hodiny. Pokud chceš přesvědčit ostatní, měl by ses obrátit na Oda, Mikula a Harena. Uvidíme, jak si poradíš s jejich problémy. Odo, Mikul a Haren, to jsou nějaký místní starší. Všichni je znají a uznávají. Odo je bohatý, Haren je kupec a Mikul strážný. Získej si jejich důvěru a získáš si důvěru vesnice. Uvidíme. Počkej. Double Rodeo. Co je Double Rodeo? Vezmi si tenhle prsten věčného ohně. Double Rodeo mám len do noč. Co mám? Lotvísně. Toto je Suicide, to nechcem. Double Rodeo. No, teda za čo idem robiť? Noc. Na, z AB alebo na AX, OK. Dobre, takže ide sa... Ide sa za týmito kokotmi. Tuto by mal byť Zoltán. Najviac Zolo. Popiči, najviac popiči postava v celom Witcherovi, si myslím. No lepšie jasne. Ako smrtý Witcher. No jasne, tu je. Zoltán či Vej. Zoltán, neviem kúdili. Ak nepozeráš stream, tak teraz si ho pozri. Lebo tento hlas, čo on má, to je úžasné. Je to stišené, lebo potom počujete potom 15 krát. Lebo toto je moravčina proste. Co to děláš, Nadar? Trpaslíkovi? Je to nečlověk, oholí nebo plnovou, co je ti do toho? Radši o to ty vypadni. Vrátíškuješ se s nelidmi, co? Schovej zbraň, nebo přijdeš k úhoni. Zapte toho proměněnce. Řekli jste si o to. No. Díky, že si to vyřídil s těma psama. Moment. Oj, more. Mrtky se nepatí. Fuj, dopsí mateři. Vykupal. Stalo se něco. Nevypadáš nejlíp. Zraněný tě. Toto Tesla, nadě Mercedes. Týpne si o živé, ale ho nikdo nevidí a pak se přijde ptát, jestli se dá, co nestalo. Kdo jsi? Ty ožralý, lebo co? Hen to som ja, tvoj kámoš, Zoltán Čivej. Kde si bol celú tú dobu? To by som zarobil, říct. Neboj sa, kámoško, Zoltánovi Čivejovi ničeho vysvetľovať nemusíš. Proste ťa rád vidím. Nerozumíš tomu, stratil som pamäť. Pamatuj si jen pár posledních týdnů. Víš co, Geralte? Napijem sa ako za starých časů. Prečo mi příručka. Vypadá, že tě něco žijí. Moj kámoš se tu mal so mnou potkať, ale nikdy nedorazil. Možná má problémy. Nedivil by som se. Dal se k veverkám a dělal kšefty s havekáry. Veverky a haverkáři. Veverky jsou nelidi. Co si myslejí? Boha, to jsou takto fakturky. Spoza stromů jim zaručí rovnost. Havekáry jsou handlíři, co jim prodávají zbraně. Aha. Nejsem tu vítaný. Říká se, že zamor a besty možou nelidi. Našel by som si svého kámoša sám, keby to bylo jinak. Když něco zjistím, dám ti vědět. Díky, kamaráde. Bo to na toto by byl dobrý druhý monitor. Jsou to nelidský usmrkanci, nakrmení romantickými pohádkami. Pozvedli zbraně, aby se za ty svoje ideály porvali. Za války s Nilfgaardem, jich Emir zneužíval, aby v týle jeho nepřátel bordel dělali. Oznámení. Jak je? Znáš mě, snažím se o vizimně rozjet kšeft s věcma z Mahakamu, nic víc. A mimo to na mě tlačí Breckenrixové, chápeš? Breckenrixové?
Mám si zobrat Eudoru Breckengrixovú, ale môj budúci tchán je až moc materiálovie zamieřený. Šachta Společný zámier, kde som po válce pracoval, sa ukázala byť úplne na húby. Ne, časy sú skurvené. Časy sú skurvené. Jak je? Zná... Máka. Snad jo, dosť som do toho po válce nainvestoval. Prachy sa musí točiť. Mám pocit, že na to si měl talent vždycky. Geralte! Musím. Tvojí vovica, výborné. Oha! Kurva, jde vyjebala, skurva, na tom bicykli vyjebalom. Ďalší fístech, alebo však prečo nie. A nie, to je krabička s kostkami do piči. No. Pokoj mám, jaj, to je zbytočne veľa. Peňažky ujebem všetky, čo môžu byť. Renbrok. A čo ty? Vítám ťa. Co si zač? Harenbrok, obchodník a sprostředkovatel. Co ťa k nám přivádí, zaklínači? To záleží na tom, co môžeš nabídnout. Posílá ťa velebný pán? Samozřejmě. Čím to bude, že ti nevěřím ani půl slova? Bo si kokot. Symbol věčného ohně. To ti musel dát velebný pán. S čím obchod? Všechno možné, ale doba je zlá. Tak nemá... Ukaž, co má. ...náš zákaz. No, tak to krásne ti predám meč, alebo prečo nie. Dobre. Našel som... Kuš, schovej to! Chceš nás dostať do maléru? Nedelej svatého. Tu máš na sklade tolik kontrabandu, že se bojíš šťáry. Put sebezáchovy. Snažím se nevyčnívat. Velebný pán fura tuhle hru nesnáší. Takže víš, oč jde? To jsem neřekl. Je vidět, že je to dílo nelidí a páchne hazardem. Zeptej se na to nějakého trpaslíka. Díky. Nesadaj si, ty kokot. Posílá mě velebný. Údajně potřebuješ pomoc zaklínače. To jo. V noci vylézají z vody nemrtví a od vody táhne taková zima, že jde mráz po zádech. Pomoz mi, pane. Dobře ti zaplatím. Pomůžu ti za 200 orénů, ale navíc mi povíš něco o salamandře. Slyšel jsem, že hledáš salamandru, čili že hledáš potíže. No co, je to tvůj problém. Domluveno. Zatracení nemrtví. No čo lezieš, ty pipík? A ničími bedny. Bože, zrovna bože, tohle je cená zásilka pro zvláštního zákazníka. Normálně chlap vyšel. Kdeže naj... Jak kde? Na břehu, ne? Posed mě... Aha. Zaklínač. Zbo... Čapas. Predám ti tvoju vlastnú cekru. Všech ukáž náš. No, kokotko. Vykradol som ti dom, predal som ti tvoju vlastnú sekeru. A ešte poriadne nedobrý deň. To je nočná kokotina. Či neviem, či sa mi vôbec oplatí niekam inám chodiť. Ešte skúsim pozrieť károv cez breh. Čo to tu robí, bože, debil? Už zase mám nohy odhodené. Nepreskočiť. Už zase mám nohy odhodené. Bože, ja tak som... Pozrite, čo sa to tu robí. Pozrite, čo sa to proste robí. On to proste chce preskočiť a on sa zjebal zase.
hrdíčka, vás štovičník, hodí sa. No to je Miku. Kurva to, môj bože. Si mi stolkol ako kokot. Najväčšia nevýhoda v tejto hre je, že sa to poprvé nedá sa tu skákať, medzerník je na pozastavenie hry. A napríklad ako v túto chvíľu musím to celé obchádzať, lebo tam neviem buď vyskočiť, alebo tam sa proste neviem dostať. Ani zbehnem ešte za Mikuom. A potom budem pokračovať na budúce. Vyschlo mi v krku. Tak sa napí, ty kokot. Mne je zle. Ak niekto pozeral môj stream, asi Pimoča. Čavo došiel ku mne do auta, on si mi sadol proste len tak random do auta. A keď sa pýtam, že čo robí, on že vyhrievam si riť. Tak som mu povedal, že vystup, lebo ti najebem na nos. Vytiahnem a podrežem ťa. Čau, vystúpil a ušiel ku tebe do obchodu. Som mu povedal, že mám v ruke sekeru a nebudem sa ti už zaťať do hlavy, ty kokot. No ale doslova taký pičus, taký prihriatý riadne, jebol ku mne. Došiel na drzo, si ti sadol ku mne dozadu a že vyhrievam si riť. A že serus, a že čo robíš, že vyhrievam si riť. Chce vejít do mesta. No a povedať, že ja nemám vyhrievané sedačky. Koko, normálne tento pičuš stojí v tých dverách. Dlouho bude tá karanténa trvať. Čo ti jebe, kámo, to je drzosť. Aha, dobre. Už sa ho bohovia zmocnili. Už mu Ježiš Kristus, hej, už odpojil sa, už mu Ježiš Kristus natrhuje anál. Promluvíme si. Už mu dáva os na tú korunku do rýchy. Samozrejme, máš od... Jaké botičky? Jele, kokot, normálne. Velebný pán říkal. Alebo... Našel som. Nevím, co ti lidi alebo proste pílim, sekám si drevo a dojde čavo za mňou, že... Hej, ty, a že čo? Ja. A on že, pozri sa do auta, a že dobre. A zrazu tam je drevo. A čavo proste mu povedal, na. A čau. A odišiel. No, proste mi povedal, že mne sa to do auta viacej nezmestí, tak mi dal drevo a odišiel. Jak muchy kapají, a potvory tu taky máme. Ja som tam ale vyhádzal so slovami, že ja som mu povedal, že to ber si tak, chceš, že mne sa to do auta nezmestí. Ale čavo, ja nič neviem, ja som tam proste rúbal, pozerám do telefónu IRL a zrazu čavo, že hej ty, a že čo hej ja. Že pozri sa do kufra a maj sa. Pozriem do kufra a auto plne naložené dreva a ja ešte rúbem a čavo odíde. Ja pozerám. Okay. Neviem ako ty, ale mi sa tá píla páči podľa od toho nového updateu. No teraz čo bol ten noný, čo to je dojebané celé, že keď sa to glitchne, tak sa to glitchne kvalitne. Bo už mám okolo 150 tisíc. A s tým, že mám nejaké peniaze na účte. Počkaj, čo? Ja som teraz zamestnaný to, to je JF, JF 123. JF 123? Lebo napísal niekto, že feky kde si. Ja viem, to je debilko. Spolužiak. Ale že povedz mi, že kde si a že nepoviem ti, lebo budeš troliť. Ja nebudem troliť, hej, hej. Vieš komu. Ja pozriem Twittera, tam svetí feky. Hej, kde si. Ja som ti pomohol. Dobře, pane, řeknu, co vím, ale moc toho nebude. A bohatý no, taky moc nejsem, ale dobře, mrtvoláky třeba pobít. No, piče mi, no. Aké botasky si mám tam dať, more? No. Ja, daj si tam tie one, počkaj, aký máš outfit. Penisový. No? Ja, počkaj, one, ja ti píšu neho už zamestnaný. Penisky. Ja som ti vravil, že som zamestnaný. A kde no, si dáš. Ten boha? Ja tu si. Prajem každému, kto pozeral pekný večer a zatiaľ sa majte a čaute.